vás vítam, milí diváci, užijte si toto video. Pred sebou na obrazovkách môžete vidieť toto tu. Toto tu na to je chladič. Nie je to taký obyčajný chladič, ale je to chladič oleja, teda olejový chladič, ktorý dám na škodovku, teda plánujem ho dať. Ale teraz sa vráťme na začiatok, ako to celé začalo. Už dlhšie som pozeral na obrázky, kde majú škodovky olejový chladič, radil som sa na forách, v skupinách, aj s kamošmi, aj so sledovateľmi, ktorí ma sledujú, že čo a ako s olejovým chladičom. Sú samozrejme aj originálne, áno, tie staré olejové chladiče, ale ja som si zohnal tento tu, ktorý som našiel na Vyšti AliExpress. Neviem, teraz vám, neskôr vám hodím link do popisu videa, a ktorý má rozmery asi také, vezmeme si meter. No, čiže na šírku to má nejakých cca 18 cm, na výšku, keď to meráme od tých držiakov, má to okolo 13 cm a hrúbku niečo cez 3 cm, 3,5. Takže prišiel mi za nejaké 3 týždne a zatiaľ vyzerá byť v pohode. Postup je teraz nasledovný. Musím s ním ísť do, kde predávajú tie na mieru hadice, na Tatrovky, na kamiony a na podobné veci, aby mi premerali tento závit, aby mi spravili hadičku. A teraz pozeral som ešte že obrázky, kde sa presne napája. Napája sa na pravú stranu motora a tam sa vyskrutkujú dve skrutky a spraví sa vlastne taký obvod. Čiže ja keď spravím taký obvod a bude vstup a výstup a malo by to lepšie fungovať. Cieľom toho olejového chladiča je, keď bude nejakých 30-32 stupňov vonku, proste leto, júl, horúco, a pôjdem niekde na výlet, hej, čo by som plánoval, tak aby sa mi neprehriala, aby to proste lepšie chladilo. Samozrejme, škodovka ako taká zvláda to už, moja chladiť bez problémov po výmene tesnenia hlavy, po výmene chladiča, po prečistení rúrok, po vymenení vodného čerpadla, je to úžasné, neprehrieva sa, ale predsa chcem to skúsiť, ako to bude fungovať, chcem skúsiť, ako sa to bude správať, či to bude lepšie chladiť. No a postup je nasledovný. Ešte predtým som si kúpil chladiacu vrtuľku na 12 V, už nepamätám, koľko má W, alebo aký má výkon, to už si nepamätám vôbec, ale fúka to dostatočne, chladí to dosť, teraz vám to tam vložím. Takže mohli ste to vidieť, ako to fučí, a idem zohnať tie, jak som hovoril, hadičky. No a uvidím, aký to bude mať efekt. Každopádne bude druhé video z montáže samotnej, čo vám k tomu treba a aký je postup. A vlastne kompletný návod, ako namontovať si ten olejový chladič na škodovku. Ide o to, že tie chladiče sú proste tam mnoho. Je ich tam strašne veľa, tých chladičov, proste na tých čínskych stránkach. Ja som si vyberal podľa ceny, už nepamätám, aké tam bolo, ale viem, že asi dobrá, keď som vybral tento. Sú aj väčšie, sú aj menšie, ale tento sa mi dal taký v pohode. Dobre, diváci, nebudem zbytočne zdržiavať to video. Daj like, ak sa ti ten olejový chladič páči, napíš mi svoj názor na neho. No a ja sa teším v podstate na montáž, teda na ďalšie video ohľadom olejového chladiča. Vidíme sa. Ahoj.